Naše ženy dnes v 9. kole, perfektné víťazstvo nad favorizovaným družstvom Francúzska. Priatelia, vítajte pri 9. kole šachovej olympiády. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík. A dnes si pozrieme, ako naše ženy fantasticky vyhrali pomerom 2,5, 1,5 voči favorizovaným Francúzskam a dostávajú sa tak opäť medzi tie najlepšie týmy a posledné dve kola veríme, že budú mať nielen atraktívnych súperov, ale že sa im podarí ešte nejaký ďalší veľmi dobrý výsledok, aby sa udržali v tomto nasadení a v tomto tempe. Veľmi sa z toho tešíme. Na vlastne 4. tretej a 2. doske bola remíza a na jednotke naša Zuzka Borošová vyhrala, ale ideme pekne po rade. Na 4. šachovnici s čiernymi figurkami nastúpila naša Svetlana Sučíková proti Anastázie Savine. Je to medzinárodná majsterka. Elový rozdiel skoro 200 elo bodov. Nuž, ale Svetlanke sa podarilo udržať s touto medzinárodnou majsterkou dôležitú remízu. Strelec na B7, máme za sebou vývinovú časť partie. Biela samozrejme sa snaží o aktívnu hru v centre. Určite Francúzi išli do tohto zápasu s tým, že chcú vyhrať. Napokon každý tým predpokladám, že nastupuje s tým, že chce vyhrať, ale chápete, ako to myslím. E5, DX, E5, jazdec, krát E5. Teda, že chcú vyhrať, pretože sú akože favoritky toho zápasu. Jazdec na F5. No, biela tak ako keby trošku, nechcem povedať, že násilne, ale zároveň veľmi nebezpečne a nepríjemne previedla jazdca na F5. Inak takémuto jazdcovi sa hovorí aj takzvaný, že Kasparov jazdec. Prečo? To si môžete dohľadať na nete. Ale teraz išla krásna kombinácia, alebo takzvaný excellent, brilliant move, strelec na H2, šach. Šach si dáš, dobre hráš, ten pešiak je vlastne, teda ten jazdec je, ten strelec, pardon, ja už nevidím asi od toho rozrušenia, strelec je krytý jazdcom. Ona ho v podstate ako keby obetovala tým prevodom jazdca do centra, strelec na C7. No a strelec na C7, ona teda odchádza, lebo hrozí vlastne možno niekedy ako keby taká výmena, možno F3, ale strelec C7 je teda paradoxne chybou a lepšie bolo, to sa hneď dozvieme. Aha, že strelec na B8 dokonca. No pozrite sa, aký rozdiel v jednom ťahu. A strelec na B8, ja si viem aj prečo, lebo dáma na C7 z rozbou matu. Toto bola asi tá pointa. Ale tu by v podstate tá čierna, to biela to vedela vyrovnať možno nejakým strelec na G5. A skúsme len tak ako keby kooperatívne, ak by prišla dáma na C7, OK, tak ide vlastne F4 a biela je zase ako keby vo švungu, ale to strelec B8 zrejme teda kvôli takejto nejakej parádičke, tam mohlo byť nepríjemné. Ale dobre, strelec na C7, každopádne ústup bol správny, len teda trebalo zvoliť možno to lepšie pole, strelec na G5. Teraz zase biela, veľmi dobre to aj napriek tomu, že má pešiaka menej, dáma na E8 ustupuje vlastne z tej väzby, prichádza F3, napadnutie jazdca, dáma na E5, takže takto vlastne sa podarilo Svetlanke previesť tú dámu do batérie a aktuálne s jednoťahovým matom, bacha na to, muselo prísť G3 je vlastne kryté jazdcom, B4, fúha, tak inak, tuto si akože napriek tomu, že tá partia skončila remízou, tak tu si dievčatá akože tak vulgárne povedané naozaj dávajú do držky. Strelec na F4, pozrite sa, neustupuje, napada dámu, zakryte strelec, dáma na A5, zaujímavý ako keby prevod tej dámy a stále vlastne, aby kryla toho strelca na C7, strelec C7, dáma na C7, teraz tá partia je paradoxne v rovnováhe, aj keď teda je to celkom taký chaos na tej šachovnici, jazdec na B5, pozrite sa, aké ústupové pole našla pre toho bieleho jazdca. Čierny nemôže vyhodiť, lebo by prišiel o dámu, dáma na E5, jazdec na D6, takže takýto zaujímavý prevod jazdca do centra, a teraz je napadnutý jednak strelec, jednak vlastne biela si kryje aj toho jazdca na F5, kde teda môže v prípade nejakej výmeny znova tam doplniť druhým jazdcom, jazdec na E3, toto je krásne, pozrite sa, vidlička, ten jazdec nie je ničím, kedy to znamená, neviem, či mi ide iná farba, nejde,
To znamená, že tá biela ho môže vyhodiť, ale vlastne potom by mohlo ísť, že vlastne ona vezme toho jazdca na D6, len tak si ukážeme kooperatívnu variantu. Vezmem teda odstranenie toho dôležitého jazdca v centre a zároveň stále napadám vlastne pešiaka na G3. Krásna kombinačná hra, dáma na D2 a toto trošku asi biela prepískla, pretože prišlo jazdec na F5, neulakomila sa na tú väžu. Tí jazdci sú tu oveľa nebezpečnejší. Jazdec F5, ale teraz hneď ako keby opetovala to malé pochybenie bielej, aj čierna ťahom G6, ale partia sa dostáva do úplnej rovnováhy. Možno to tú výhodu mohla držať ťahom väža na A, väža A je 8, teda priviesť ako keby ďalšiu figuru do hry. Dôležité bolo aj teda, ak by sme sem dali tú väžu, tak vlastne bránime aj pole E7, ale to sú samozrejme veci, keby bolo keby a keby sme všetko videli. Ale opäť teda vidíme ten motív, že chceme vyvíjať figury. G6 samozrejme, ona chce toho jazdca odtiaľto vyhnať, ale prišlo dáma na D6. Teda samozrejme nejde zober, lebo by sme prišli o dámu. Dáma krát B2. Už v tejto chvíli má biela dvoch pešiakov navyše. Čierna dvoch pešiakov navyše, ale napriek tomu je partia v rovnováhe, pretože biela má tu jednoducho veľkú aktivitu, tu navyše hrozí aj také možno nepríjemné šachy, veža AB1, napadla dámu, ak tá dáma odíde z diagonály, tak pozor, prichádza čierna o jazdca a dokonca hrozí aj maty, takže musí dať na to pozor, teraz fakt hrozí jednoťahový mat, ale tu predpokladám, že už mala toto spočítané naša reprezentantka a prišiel dáma G5 šach, ale 8, dáma F6 šach, teda klasický obrazec večného šachu a po trikrát zopakovanej pozícii sa superky dohodli na emize, alebo teda partia skončila emizou. Napriek tomu, že emizová partia tak veľmi, veľmi bojovná a teda naozaj sme videli súboj pekný, taký ako boxeri v boxerskom ringu, že naozaj dievčatá si nič nedarovali. Poďme na ďalšiu partiu, ktorá takisto skončila emizou. Tu hrala s bielými naša medzinárodná majsterka Zuzka Hagarová proti medzinárodnej majsterke Sophie Milliet. Takisto elový rozdiel 100 bodov, plus minus bez dvoch. A prejdeme teda otvorením, ktoré teda je až dotiaľ to vlastne teóriou. Prišlo H6, LS na E3, Rošáda. Opäť zdôrazňujem iba to, že rošáda, nezabúdajte na tento veľmi dôležitý ťah v šachu. Tu možno ešte taká zaujímavosť, že vlastne strelec je na E3 a čierna by ho mohla zobrať, takisto by vlastne mohla biela zobrať toho strelca, ale ani jedna to ešte nerobí. Zámysel je taký, že v prípade, že čierna vezme na E3, tak biela to vezme pešiakom a bude mať ako keby také veľké pešiakové centrum časom. Naopak, ak by to zobrala biela, tak čierna to jednoducho musí brať iba pešiakom z Dčka. A plus by sa, a tým pádom by sa vlastne otvoril by sa stĺpec na pešiaka D, pričom ten pešiak by veľmi ťažko postupoval dopredu, je to tam takto, pretože vlastne na C5 a na E5 by boli dvaja pešiaci, to znamená, že síce tá čierna by mala dvojpešiaka, ale za cenu toho, že čierna by teda vyvíjala tlak na to pole D3, prišlo jazdec na B2, veža na B8, H3, to sú všetko ťahy, čo patria do tej pozícii, tu aby sme nedostali zbytočne takú väzbu, veža na B8, aby sa niekedy mohlo možno postupovať aj nejakým rozbijaním cez B4. Strelec na E3, OK, takže čierna sa rozhodla meniť tých strelcov, išlo strelec na E6, na stole je výmena ďalších strelcov, strelec na E2, A4, D4, takže presne v tom duchu, jak sme hovorili, ak už ten pešiak je na E3, tak biela má vlastne takú majoritu v tom centre, hlavne tými pešiakmi a musí sa snažiť ich jednoducho presadzovať ich postup. Okrem toho D4 je taký aj dosť nepríjemný ťah, lebo hrozí veľmi prozaické D5 s vidličkou, to len akože taká technická vsúka. Prišlo A4, napadnutý strelec ustupuje, teda stále tu máme tú hrozbu vidličky. Strelec na D7 ide naspäť. Ono, ak by vlastne takto ho vymenila, tak vlastne tá biela si jednak rozpojí tých pešiakov, čo by bola spokojná a stále by hrozila tá vidlička. Plus by mala ešte otvorený F-kový stĺpec, takže toto určite nie je pochuti tej čiernej.
A ak by ste niečo možno chceli viacej sa dozvedieť o dvojpešiakoch, tak aj k tomu som natočil zo pár videí, nájdete ich na YouTube Šachovej akadémii, také akože strategické, prečo áno, prečo nie. Strelec na D7 A3, teda blokuje nejaký postup, postup B-pešiaka. Dáma na E7, veža AE1, jazdec na A5, snaží sa o zaujímavý prevod buď na pole B3 alebo C4. Dáma na F2, jazdec na C4, teda sen sa rozhoduje ísť. Teraz by nebolo úplne šikovné to vymeniť, pretože v podstate by síce čierna mala dvojpešiaka, ale zároveň by mala veľmi nepríjemný tlak na pešiaka na B2 a jednoducho nechcete mať takúto pasívnu väžu na B1 oproti aktívnej väži na B8, to proste sa nikomu nepáči. Napriek tomu ide väža na B1, lebo teda ten pešiak je napadnutý, ale nevyvíja teda ešte ten tlak po tom B-čkovom slupci s tou väžou, takže to je, nazvime to také dočasné krytie. Strelec na C6, väža FE1, väža FE8, jazdec na C4, jazdec na C4. Napokon sa rozhodla obrať, asi teda je tam dosť liezol na nervy, nevedela, že čo s ním, tak si povedala, že ho zobrala. Aspoň sa pozrieme, že akým spôsobom bude postupovať pri útoku vlastne na týchto pešiakov, lebo pešiak na A4 vlastne sa dá, on je aj teraz krytý vlastne strelcom C6, dá sa kryť aj väžou. Tu by možno, tu by možno sa bielej páčilo nejaký prevod dámy, aby napadla jedného pešiaka, alebo z E2 vlastne napadla toho C4 pešiaka. Jednoducho tí pešiaci by mali byť nejakým cieľom útoku, ide tam hneď jazdcom, takže ohrozuje ho. Strelec na B5, aby kryl oboch. Jazdec na F3, väža na B6, snaží sa teda priviesť väžu a vytvoriť tlak na to B2, dáma na G3, jazdec na H5, napadol dámu, dáma G4, jazdec na F6, opäť napada dámu, dáma na G3. A tu máme opäť opakovanie ťahov a toto je teda veľmi pekná, pekná situácia. Treba pochváliť opäť Zuzku, lebo už sa ako keby, ja sa vrátim parťou naspäť, tu sa začali ako keby zaťahovať trošku mračná na tou bielou, aj keď sa to možno nezdá na prvý pohľad, ale pokiaľ by tá biela možno tu iba tak ako keby čakala, snažila sa možno útočiť na jedného pešiaka, na druhé, ako som spomínal, tieto plány, alebo možno kryť pole B2, tak v podstate opäť hrá takú hru tej čiernej, lebo tej čiernej v podstate by toho veľa nehrozilo a ona by tu vedela veľmi elegantne postupne zvyšovať vlastne tlak práve na to dámske krídlo a je to pravdepodobné, že ten tlak by sa jej podarilo pretaviť aj v nejakú dlhodobú výhodu. Miesto toho teda Zuzka zvolila aktívnu hru a to nejaký útok vlastne na kráľovské krídlo, respektíve možno aj prípadne na samotné centrum. A vidíte, že tá čierna sa trošku, nechcem povedať, že vyplašila, ale pristúpila na opakovanie ťahov. Ešte teda bola možnosť ísť do toho ako keby aktívnejšie a teda hrať na, to, na tom dánskom krídle práve cez C5, ale ťažko povedať, či už nemala vlastne čierna dostatok síl alebo odhodlania, ale usúdila teda, že opakovanie ťahov bude, bude v pohode. No a Zuzka bola už rada za to dôležitú emízu. Veľmi pekná partia. Poďme na šachovnicu číslo 2, priatelia, kde opäť sme videli emízu. Uvidíme, či to opäť skončilo opakovaním ťahov. Čiernymi figurami hrala naša medzinárodná majsterka Evka Epková a bielými medzinárodná majsterka francúzska Pauline Guichard, neviem, či to dobre vyslovujem. Obe hráčky sú okolo 2300, ale samozrejme biela má trošičku elovo návrh, tak by som to povedal. A už vidím aj z priebehu partie, že v podstate sa dievčatá držali takého nejakého zaužívaného postupu v tom otvorení, že hrali samé, nazvime to, prirodzené ťahy. Možno aj Euka tým, že mala čierne figúry, hrá je so silnou superkou, vlastne objektívne silnejšou od nej, aspoň teda papierovo. Tak neviem, či, aký bol pokyn od kapitána Igora Štóla, ale je dosť možné, že pokyn bol aj ako keby nepúšťať sa do nejakých dramatických experimentov, lebo vidíme, že
v podstate v tej partii nabiehajú same výmeny, alebo teda týmto smerom to sa snaží tá čierna tlačiť. Čierna má teraz ako keby opešiaka viacej na tom dánskom krídle, takže tu cíti nejakú šancu možno proti hry. Výmena dám. Proste vôbec ani ako keby nezaváhala a proste mení. OK, ide do koncovky, ktorá je v podstate plus minus, chcel som povedať vyrovnaná, ale je teraz lepšia za toho, alebo za tú bielu. Veža C7, vyzerá, že bola nepresnosť, len tak schválne sa pozrieme, čo bolo lepšie. Bolo lepšie postupovať teda cez to B5, aj keď teraz vlastne napadnutý jeden pešiak, napadnutý je druhý. Schválne, ak by som zobral, tak ide AX B5. Aha, pojazdec na B5, jednoducho ide veža na B8 a zahojím sa na tom B2. Takže vlastne po vymene tých pešiakov, pokiaľ sa dostanete aj vlastne do nejakej vežovej alebo figurovej koncovky, ktorá je horšia povedzme pozične pre vás, tak v podstate v koncovke je dôležité vymieňať pešiakov, lebo pešiaci sú ako keby jedna z veľkých rozdieb toho, že si niekto postaví dámu a potom samozrejme je to už pase. Ale pokiaľ vymeníte vlastne pešiakov, niekedy dokonca aj obetovať figuru za dvoch pešiakov je OK, tak sa viete dostať potom vlastne do nejakej figurovej koncovky, hodzaj veža a ja neviem, biela by mala strelca, ale už takáto koncovka skorej ako keby ju emizujete, ako keď na šachovnici budú pešiaci, ktorí stále sú hrozbou pre meny dámy. Ona išla vežou na C7, jednak aby pokryla vlastne tú 7 radu, ale aj pešiaka na B7, ktorý je napadnutý. Veža na B6. Vidíme, že tie biele figury sú naozaj aktívnejšie. Strelec na C8, no takéto obrané ťahy, to sa veľmi ťažko hraje. O to viac teda skláňam pred Evkou, že išla do toho, že išla do takýchto na prvý pohľad nie pekných ťahov, ale asi nemala veľa možností. Veža na E7, tu akože to strašne blíka, že biely má brutálnu výhodu. F4, jazdec na D7, veža D6, veža na E6 a veža na D1. Biely má naozaj veľkú pozičnú výhodu, ale tá biela asi tak ako keby tápa, že kde ju ako uchopiť. No a čierna síce pomaličky, ale proste odoláva, teraz vlastne tá biela veľmi nepríjemne zafixovala tých pešiakov B7 a A6 na tom dánskom krídle. Ale snaží sa teda aktivizovať svojho kráľa. Jazdec tu môže nepríjemne naskočiť, niekedy veža na C1, teda ide po ňom, C4, B3, nemôžem zobrať, lebo samozrejme visí veža. Áno, a ten jazdec by vlastne toho pešiaka ľahko dobehol. B5, zaujímavý ťah, AX B6, empasán. To mali hneď akože mohli aj po francúzsky si povedať jazdecké a B6. Takže snaží sa tá čierna naozaj tých pešiakov povymieňať, zobrala. A teraz ho ani nevyhodila toho pešiaka, čo možno mohla. Ja nemohla. Úha, nemohla. Pozrite sa na to, ak by ho zobrala vežou, tak ide jednoducho šach a to je proste vidlička a strata, to je koniec. A ak by to zobrala jazdcom, tak teraz aj tak vezmem vežou, šach, ustúpim a vezmem a vlastne biela túto partiu vyhraje. Takže takáto taktika, pozor na to. Bejš C4, král D7 teraz vlastne odchádza z tých vidličiek, ale ten pešiak je stále napadnutý, C5. Biela má pešiaka navyše, ale ten král je teda veľmi, veľmi aktívny a určite sa ho snaží ako keby túto dobiť. Jazdec D5, král F2, král E6. Král E2, F5, jazdec na D6, G5, opäť teda smeruje k ďalším výmenám pešiakov, snaží sa ako keby oslabiť to postavenie vlastne tých krycích figur aj v tom centre, aj tých pešiakov celých, tak ako keby potrhať. G5, král F3, jazdec na B4, jazdec na E8, inak toto je veľmi ťažká, náročná koncovka, ja ju teda iba tak v rýchlosti prebehnem, ale pokiaľ naozaj máte seriózny záujem o štúdium koncoviek, tak napríklad túto koncovku vám odporúčam si ako keby zanalizovať. Zahrajte si ju s počítačom, schválne si ju zahrajte s počítačom, kľudne mu nastavte o 100 elo bodov menej ako vy máte.
a zahrajte si tu za jednu stranu alebo za druhú stranu, uvidíte, ako ťažko sa vám to bude hrať. Veža na E7, jazdec na F6, veža C7, král E5, A5, král na D4 a toto hlási teda počítač, že je ako keby taká posledná vyrovnávajúca nepresnosť, aj keď teda král ide, že do centra je priamo toho pešiaka, lenže čierna veľmi dobre hraje na tú protihru, aby teda aj ona mala niečo v talóne a tým je postupivý pešiak. Ten pešiak už naozaj sa približuje, treba dávať pozor, lebo na A2 už bude hneď aj krytý. Ó, tak toto je pekné, pozrite sa na to, hop, a teraz máme tu taktiku, král C5, jazdec na D3, a v tejto chvíli sa dohodli na emize, lebo král jednoducho, povedzme, ustúpi, vezmem, napadnem toho pešiaka, no a táto koncovka, dokonca možno je ešte lepšia za tú čiernu, ale hop, král B5, aha, že takto ustúpi, vezmem, pardon, tak, zobrať, gx f4, jazdec na D3, asi sa to nedalo vyhrať, toto zrejme spočítali, jazdec H5, OK, že dokonca aj takýmto spôsobom by to išlo spraviť. A ten král je bližšie k tomu pešiakovi, to znamená, že táto partia by skončila emizou. Jednoducho, čierna by tlačila vlastne pešiaka dopredu, tam by došlo výmene pešiaka za jazdca, následne by čierna vlastne išla dobiť H2 pešiaka, toho by nechala len tak tá biela a biela by sa naopak snažila dostať buď na G8 alebo teda na F8. Už mi šíbe. Naopak, ona by sa teda snažila dostať potom kráľom vlastne pod toho pešiaka, aby jednoducho s krajným pešiakom vynútila emízu. No, pekná partia, veľmi ťažká koncovka. Gratulujem Euke, lebo fakt túto koncovku by som teda nechcel hrať a zrejme asi nikto z vás by si to úplne nechcel zahrať, ale teda treba povedať, že Euka má veľké skúsenosti a hlavne vie udržať nervy na úzde, čo bolo vidno v tejto partii, za čo je teda partii poklona. No a poďme k tej našej jedinej víťaznej partii, ale partii, ktorá zároveň náš tým priviedla k celkovému víťazstvu našich žien 2,5-1,5 nad favorizovaným Francúzskom, pretože práve Zuzka Borošová vyhrala s veľmajsterkou, priatelia, Marie Sebak 2,447. A čo sa stalo v tejto partii, to uvidíme hneď, keď sa preľúskame otvorením, jazdec na D2. Ó, toto je pekné, že jazdec, teda prišlo E5, toto je všetko samozrejme teória, a tu sú teda časté ústupy buď na B3 alebo na F3, ale zvolila veľmi pekný ústup na E2 s tým jazdcom, čo vyzerá na prvý pohľad tak možno až neologicky, lebo si vlastne zatvára toho strelca na F1. Išlo H5, strelec G5, strelec E6, strelec F6, dáma F6, jazdec na D5, tu sa hrá teda na to poličko D5, veľmi dôležité. Opäť nebudem zachádzať do nejakých hlbokých teórií, ale pokiaľ chcete študovať otvorenia, tak v sicílskej obsadenie pola D5, to je veľká téma. Jazdec D5 a teraz vlastne, teraz ten jazdec z E2 vlastne dokáže smerovať na C3 a opäť podporiť tie figury v tom centre. Dáma na D8, dáma D3, jazdec D7, veľká rošáda. OK, ja som to už spomínal, myslím, v predchádzajúcich partiách. Tu je cieľ útoku ako keby jasný, alebo hrá sa na ten D-čkový slepec a možno na toho pešiaka D6. Král B1, opäť téma profilaxia, spomínal som aj v predchádzajúcich partiách. Preto sa nebudem opakovať, jazdec na C5, dáma na A3, strelec na G7, H4, B5. No, čierna teda chvíľu ešte váhala z rošádov, ale napokon sa odhodlala spraviť rošádu na kráľovskom krídle. Hneď potom, ako vlastne s pešiakmi vytvorila takýto reťazec, aby vlastne zablokovala nejaký postup a hneď rozbijanie vlastne toho kráľovského krídla tými pešiakmi. Zároveň sa bielej teda podarilo zafixovať si figuru na tom poli D5, čo je veľmi dôležité a jazdec na D5 tu môže byť veľmi
nepríjemný do budúcna. V podstate z toho D5 ho viete asi vymeniť iba ten strelec, ale keď tu naskočí jazdec, tak ten bude už takzvané väčší, ešte teda ho môže vymeniť jazdec na C5, ale za toho by mohla teoreticky niekedy obetovať napríklad väžu. Uvidíme, čo sa stalo. B4, A5, OK. Teraz hra je teda na to, že ak by som zobral jazdca, tak by predpokladám prišlo B4 s takouto nejakou vidličkou a nepríjemným útokom vlastne na bielého kráľa, to znamená, že určite nebrať. Ale ona zobrala jazdec na B5, čo počítač hodnotí ako chybu, pretože išlo AXB4, čo je ešte stále ako keby správne, alebo teda najsprávnejšie. Dáma krát B4, jazdec na A6. A tu sa dostáva vlastne do biela do nepríjemnej situácie. Napriek tomu, že partiu vyhrala, tak tej čiernej sa podarilo rozbiť vlastne ten dámsky kryt, alebo dámsky pešiakový kryt pred bielým kráľom. A máme tu veľmi nepríjemný bečkový stĺpec, na ktorom je veža a tá teda engenuje na všetky figúry, hlavne teda na kráľa a na dámu. Toto je dosť nepríjemná situácia. Pozrieme sa, čo teda zavážil. Jazdec C7, OK, takže prvá asi taká akože nepresnosť. Lepšie bolo zahrať dáma na A5 a priamo teda toho jazdca napadnúť a hroziť zobrať proste jednoducho potom dámu. Ona by musela asi ustúpiť kráľom, prišla by dokonca väža B7, že ani ho hneď nebere, ale zrejme teda chce buď väžu dať na B8 alebo na A8 s nejakými možnými matmi. Toto by bolo teda extrémne nepríjemné, ale prišlo v partii jazdec na C7, takže opäť máme veľa taktiky, kde sa dá pomýliť. A malo prísť podľa počítača jazdec BXC7. Pozrieme si kooperatívnu variantu. Veža vezme, CX vezme, strelec na H6 a možno strelec na C4. Takže odovzdať dámu za jazdca a vežu. Plus teda 2-4-6, 2-4-5, plus teda pešiaka. Raz, dva, tri. Ale biela by mala ako keby veľkú kompenzáciu. Zbavila by sa toho útoku na toho kráľa. A hlavne by asi mala teda protihru s tým Ačkovým pešiakom, že by mohla ísť do dámy. Aj keď teda počítač hovorí, že toto je veľmi v rovnováhe, no ale opäť zahrajte si to proti počítaču, jak veľmi je to v rovnováhe. Zuzka zahrala taký ľudský ťah C4, teda aby si pokryla jazdcov a hlavne teda jazdca na B5, inak ten je ešte zozadu krytý aj strelcom, aby som nezabudol. Prišlo jazdec D5, CX D5. OK, zaujímavé rozhodnutie. Asi aby nepustila strelca vlastne na túto dlhú diagonálu. Napadnutý je ten strelec, teraz vlastne sa snažila toho strelca ako keby uzavrieť. Prišlo strelec na D7, ten jazdec sa fakt dostáva pod palbu, dáma na B4. Dáma na B6, ako chceme kryť toho jazdca nešťastného. A4, v podstate hop, jediná možnosť, 1, 2, 3, to znamená, ja to takto vyznačím, 3 brániace figúry, 3 útočné figúry, ale ešte vieme priviesť ako keby jednu útočnú figúru do hry a tam by sa to mohlo nepríjemným spôsobom zlomiť. Veža na A8, veža D2, veža F na C8, veža na B2, takže taký ako keby prevod a opäť podpora krytia toho jazdca na B5. Strelec na F8, kryje pešiaka. A možno aj teda toho strelca bude chcieť nejak preskúpiť. Strelec na D3 chce tiež rozhrať vežu. Veža na C5, ja som úplne ako keby v napätí, takže napáda toho jazdca z boku a zároveň si teda necháva stĺpec. Stále má čierna prevahu. Veža na D1, napriek tomu, že biela má o pešiaka viacej, hraje sa tu vlastne takto. Hraje sa tu, síce ja hovorím, že útok na jazdca na B5, ale jazdec na B5 je iba takou vstupnou bránou k bielému kráľovi. To znamená, ak tu by náhodou toto celé padlo, tak ten bielý kráľ je za chvíľu hotový. Dáma A5, a toto bola rozhodujúca chyba, že vlastne tá čierna ponúkla ako keby dámy na výmenu, čo biela teda neváhala, ale oveľa šikovnejšie bolo vlastne zahrať strelec H6 a držať ako keby to celé napätie a možno
po tých čiernych poliach sa snažiť niekde ako keby pracovať. Ale teda logicky hľadala tá čierna proste nejaký plán hry, ale teda výmena dám, hlavne keď útočíte, tak to si musela teda Zuzka ako keby tak trošku vydýchnuť. No a dokonca sa dostáva ako keby k výhode, pretože prišlo veža na B4, je toho pešiaka, ktorý je napadnutý, a zároveň ostáva na tom bečkovom slopci a už ten král teda nie je pod takou dramatickou palbou, ako keď tam stála ešte tá dáma na B6, to je veľmi dôležité, lebo proste stratíte krála, stratíte partiu, král B2, aj král ide dokonca na pomoc, strelec E7, veža H1, bol napadnutý pešiak, takže treba pokryť, zase nemusíme rozdávať len tak zadarmo ako Magnus Carlsen, král G7, tiež sa snaží aktivizovať svojho kráľa, kráľ na B3. No a sme zrazu v koncovke, kde síce čierna mala veľkú aktivitu, ale práve všimnite si, že vymenili sa iba tie dámy, čo sú vlastne ako keby najsilnejšie figúry na šachovnici a zrazu tá partia dostala úplne iný charakter. Sme vlastne v koncovke, kde má biela pešiaka navyše, ten biely pešiak navyše je práve ten na A4. No a teraz vlastne hovoríme o nejakej technike, ktorú musí Zuzka realizovať. Najprv teda nejakým spôsobom zaktivizovať možno svoje figury, snažiť sa ich zharmonizovať a potom vlastne nájsť ciele útoku v tom čiernom tábore, niečo povymieňať a ideálne rozbehnúť toho Ačkového pešiaka, tam by som to videl ako najväčšiu možnosť. F4, čierna teda úplne blokuje ako keby to kráľovské krídlo, čím dáva v podstate ako keby šancu tej bielej hrať na tom dánskom krídle. Jazdec na A3, veža A7, strelec na B5 a už ide na to, už proste chce meniť. Strelec na C8, čierna logicky nechce meniť, lebo má menej, ale bude musieť. Veža na C5, prvá výmena, takže máme o figuru menej. A už opäť sa voľnejšie dýcha, už vidíte, už nestaja veži na A5 a C5 a už ten pešiak bude môcť niekedy postupovať dopredu. Král H6. Plán čierno je možno nejakým spôsobom ísť zahrať niekedy G5, dostať sa kráľom a vlastne spraviť aj tu nejaký protiútok alebo prielom na tom kráľovskom krídle, lebo tí strelci vlastne mieria na to kráľovské krídlo, mohli by podporovať H pešiaka, král B4, ale tu mám z toho taký ako keby dojem, že ten prielom sa skôr podarí vlastne tej bielej. Jednak má pešiaka navyše, čo je stále teda dôležité povedať v tej koncovke a hlavne zrazu tie figury bielej sú oveľa lepšie a viac koordinované. Navyše ten kráľ je tam, kde ho je v tejto chvíli potreba a tá väža úplne v pohode vlastne zatiaľ to kráľovské krídlo drží aj vďaka tomu, že pešiaci na kráľovskom krídle sú vlastne zablokovaní. Prišlo A5, takže už treba postupovať, strelec na C7, väža na C8, strelec B7, väža A1, OK, tak nie je napadnutý, nemusím ho kryť. A naopak dávam tú väžu ako keby aktívne do hry a podporujem postup pešiaka. Čierna sa snaží vlastne o ten prielom, o ktorom sme spomínali, HXG5, KLG5. Veža na H1, takže naspäť do obrany, aby ten král nejakým spôsobom vlastne neprešiel na G3 a nezačal nás túto otrávať, to by bolo naozaj veľmi nepríjemné. H4, veža na C1, teraz tá veža ušla, pretože vlastne ten čierny pešiak B je to pole H4 pre krála, ktorým sa chcel dostať na pole G3, no a v prípade H3 jednoducho ho môže vymeniť a nič sa nedieje. Král na F6, takže tu aj tá čierna pochopila, že na tom kráľovskom krídle asi veľa nezmôže a bude sa snažiť dostať vlastne na to dámske krídlo, aby pomohla svojim figurám a zabránila postupu A pešiaka. Veža na C2, toto je tiež veľmi pekný ako keby ťah, že vlastne drží tú druhú radu, možno aj keď je niekedy vlastne toho pešiaka na G2, keby ho nejakým spôsobom tá čierna chcela napadnúť a plus tá väža teda môže po tej druhej rade ísť na ktorýkoľvek stĺpec, ktorý bude potrebovať, ale samozrejme chce sa držať viacej na tom Ačkovom, kde vlastne chce posunúť toho pešiaka A5 do dámy. Inak všimnite si, že biela má iba o pešiaka viacej, počítač tu akože hlási drtivú výhodu plus 6, keď vám niekto povie, že plus 6, tak si predstavíte, že máte o dve figúry viacej, ale nie je to pravda a je to o tej takej akože extrémnej trpezlivosti bielej a takej dielčej práci na tej technike a zosilovania vlastne celej
celej tej pozície a dávanie si pozor, aby sme vlastne tú obnú výhodu ako keby nestratili. Veža na A4, HTI, teraz prichádza vlastne toto spomínané, GX HTI, LS krát HTI. Veža na A1, to znamená v prípade kráľ H4 je pripravená ísť vežou na G1, aby vlastne toho kráľa odrezala, kráľ na F6, veža na G1. Ide tam tak či tak, pretože vlastne tá veža sa vie dostať teraz pre zmenu cez G stĺpec kľudne niekde dozadu, kde bude potrebovať. Veža na A8, nechce ju vpustiť na tú poslednú radu, strelec na C6, pozrite sa, aký je ten strelec brutálne aktívny a hlavne dostal pod kontrolu vlastne pole premeny. Pole premeny, téma pešiakovej koncovky, opäť si dajte Šachová akadémia pešiakovej koncovky. Budete vedieť, o čom hovorím, jazdec na B6, takže to pole sa dostáva úplne pod kontrolu a teraz vlastne tam môže nabehnúť aj veža na nejakú prípadnú výmenu. Pomaličky posun kráľa, jazdca, naozaj o jeden kročík, strašne trpezlivo, ale iná cesta nie je A6. Takže zase sme sa posunuli kúsok, treba a trpezlivo, veža na E7, strelec na B7, strelec odrezáva cestu vlastne tej veži a už treba vyriešiť iba pole A7, ktoré momentálne kryje vlastne strelec z B8. Tento blokuje strelec na A7, veža H1 a snaží sa teda to vežou možno takto dostať ako keby do hry. Veža na C7 a tu ešte teda pozor na také ako keby finty, ak by teraz biela s veľkou radosťou zobrala strelca na H3, tak predpokladám, že príde niečo ako veža C5 šach, ten král musí jednoducho ustúpiť, čierna vezme strelca. A nehovorím, že táto koncovka nie je nepríjemná pre tú čiernu, ale rozhodne teda biela by stratila práve tú veľkú výhodu. No a Zuzka to zahrala oveľa elegantnejšie, zahrala strelec na C6, uzavrela cestu tej veži, stále hrozí vlastne napadnutý strelec a ešte teda taká akože tematická vsúka, ak ten strelec uhne, tak prichádza veža H7 šach a padá vlastne veža. Krásny výkon Zuzky, ja sa veľmi teším z tejto partie a opäť pokiaľ teda chcete študovať niečo, tak ako som odporúčal koncovku Evky Repkovej, odporúčam si naštudovať aj takýto typ koncovky s pešiakom viacej a cibriť vlastne tú techniku. Dnes sme inak videli veľa koncoviek aj vlastne v mužskej sekcii a musím povedať, že teda naši reprezentanti majú tie koncovky zmáknuté, alebo teda minimálne dneska im to vyšlo, z čoho sa veľmi tešíme. Porážame favorizované Francúzsko 2,5, 1,5. Ja vám ďakujem za pozornosť, budem rád za vaše lajky, komentáre, odber tohto kanálu a teším sa na vás pri 10. kole šachovej olympiády. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.